Sledujete Svet 11, svetové správy pravdivo, inšpiratívne a bez komentára v 11 minútach. Vitajte. Dnes sa okrem iného dozviete aj tieto udalosti. Uplynie 1,5 roka od útoku Hamasu na Izrael a 81 rokov od úteku Wetzlera a Vrbu z koncentračného tábora. Maďarsko víta izraelského premiéra napriek medzinárodnému zatýkaču. V Číne našli najdlhší ručne písaný zvitok Biblie. Sme radi, že ste s nami. Prvá medzinárodná konferencia na Slovensku venovaná kríze identity muža a ženy sa v závere marca konala v Poprade. Zúčastnilo sa aj vyše 300 ľudí a 20 rečníkov zo 7 krajín. Prednášky a diskusie sa zamerali na biologické, psychologické a duchovné aspekty tejto problematiky. Na konferencii boli organizácie poskytujúce pomoc v oblasti psychológie, terapie a poradenstva, ako aj pornografie, sebarozvoja, aj práce s mladými ľuďmi pre tých, ktorí majú záujem. Biskup Evanjelickej cirkvi Peter Mihoč zdôraznil dôležitosť pochopenia rovnosti medzi mužmi a ženami, no pripomenul, že rovnosť neznamená ich rovnakosť. Rozdiely medzi nimi sú cenné a dôležité, povedal. V pondelok 7. apríla uplynie presne rok a pol od barbarského útoku Hamasu na Izrael, pri ktorom bolo zavraždených približne 1200 ľudí a 251 ďalších bolo unesených do Gazy. V ten istý deň uplynie 81 rokov od úspešného úteku dvoch slovenských Židov, Alfreda Wetzlera a Rudolfa Vrbu z koncentračného tábora Auschwitz-Birkenau. Ich podrobná správa, známa ako Vrba-Wetzlerova správa, odhalila svetu pravdu o nacistických zverstvách a mohla pomôcť zastaviť deportácie maďarských Židov. Čo majú tieto udalosti spoločné? Rovnako ako vtedy svet spočiatku neveril dvom slovenským Židom o hrôzach holokaustu, tak dnes mnohí spochybňujú realitu, ktorej čelia Židia v Izraeli pod hrozbou militantného džihadistického islamu. Obe tieto udalosti si Slovensko pripomenie verejným zhromaždením, ktoré sa uskutoční v pondelok 7. apríla o 17:30 pri pamätníku holokaustu v Bratislave. Návšteva lídra Izraela u našich južných susedov je jeho vôbec prvou zahraničnou cestou po vydaní zatýkača Medzinárodného trestného súdu kvôli obvineniam z údajných vojnových zločinov v Gaze. Trestný tribunál vydal zatýkač na Netanjahuha a bývalého ministra obrany Joava Galanta v novembri 2023 potom, čo Izrael spustil vojenskú ofenzívu v Gaze v reakcii na útok Hamasu. Hamas pred necelým rokom a pol vyvraždil v priebehu pár hodín 1200 Izraelčanov a uniesol 251 ďalších obyvateľov Izraela z bezprostredného okolia Gazy. Maďarský premiér Viktor Orbán však vyjadril jasnú podporu izraelskému lídrovi a pozval ho na návštevu, pričom vyhlásil, že Maďarsko nebude rešpektovať rozhodnutia tribunálu. Netanjahu navštíví pamätník holokaustu. Izrael pokračuje v rozširovaní vojenskej operácie v Gaze s cieľom získať 59 rukojemníkov stále zadržiavaných v Gaze. Podľa analýzy nezávislej organizácie Honest Reporting, Hamas v marci 2025 ticho odstránil zo zoznamu obetí 3400 mien, vrátane 1080 detí, ktoré predtým uvádzal ako mŕtvych. Z výskumu vyplýva, že 72% zosnulých sú muži vo veku 13 až 55 rokov, čo zodpovedá profilu bojovníkov Hamasu. Hamas doteraz tvrdil, že 70 až 75% obetí sú ženy a deti, avšak ich vlastné nové údaje tento narratív vyvracajú. Analytici z Henry Jackson Society už v decembri 2024 odhalili, že Hamas zámerne nafúkuje počty obetí. Západné médiá a OSN nekriticky preberajú Hamasom uvádzané čísla, hoci jeho analýzy sú nespoľahlivé a zmanipulované. Tento prípad opäť dokazuje, že Hamas vedie propagandistickú vojnu, rovnako ako teroristickú kampaň proti Izraelu. Minulý týždeň sme vás informovali o protestoch obyvateľov Gazy proti tyranskej vláde Hamasu. Najčastejším heslom protestov je preč s Hamasom. V severnej Gaze vtrhli nespokojní obyvatelia do skladu humanitárnej pomoci, aby získali vrecia s múkou. Hamas v mnohých prípadoch zvolil tvrdý zásah proti protestujúcim. Najmenej 6 osôb bolo popravených a ďalší boli verejne bití. Medzi obeťami bol 22-ročný Odaj al-Rubai,
ktorý kritizoval Hamas na sociálnych sieťach. Bol unesený operatívcami Hamasu, 4 hodiny mučený a potom vrátený rodine v kritickom stave na následky, čoho zomrel. Hamza al-Masri, sociálny aktivista z Gazy, ktorý pri predchádzajúcom mučení Hamasom prišiel o oko, uviedol: Nie je tu jediný novinár v Gaze, ktorý by mohol hovoriť o zločinoch, ktoré sa tu páchajú. Svet nemá tušenie, čo sa tu deje. Mike Huckabee je nominantom prezidenta Donalda Trumpa na post veľvyslanca Spojených štátov v Izraeli. Počas vypočutia pred výborom pre zahraničné vzťahy Senátu zdôraznil svoje kresťanské sionistické presvedčenia a pevnú podporu Izraelu. Uviedol, že židovský ľud má Bohom dané právo znovu získať zem, ktorá bola daná ich predkom a odobratá im. Huckabee, baptistický pastor a bývalý guvernér Arkansasu, je dlhodobým zástancom izraelských osád na západnom brehu, ktoré považuje za legitímne komunity. V roku 2017 vyhlásil, že neexistuje nič také ako západný breh. Je to Judea a Samária. Neexistuje nič také ako osada. Sú to komunity, sú to mestá. Neexistuje nič také ako okupácia. Počas vypočutia sa Huckabee snažil dištancovať od svojich predchádzajúcich kontroverzných vyjadrení o Palestínčanoch a zdôraznil, že bude presadzovať priority prezidenta Trumpa, nie svoje vlastné. Od zosadenia prezidenta Bašara al-Asada v decembri 2024 sa v Sýrii formuje nový autoritársky režim pod vedením Ahmeda al-Šara, bývalého lídra islamistickej skupiny HTS. Nová ústava posilňuje právomoci prezidenta, umožňuje mu menovať tretinu parlamentu a všetky súdne pozície, čo vyvoláva obavy z autoritárskeho vládnutia. Napriek deklarovanej náboženskej slobode sunnická dominancia pretrváva, čo vedie k marginalizácii menšín, ako sú alaviti, kresťania a drúzi. Napríklad v kresťanských oblastiach boli hlásené prípady obťažovania a nútenej segregácie pohlaví. Medzinárodné spoločenstvo vyjadruje obavy z možného návratu k autoritárskym praktikám a vyzýva na inkluzívne reformy. Rodičia dvoch študentiek z Wisconsinu podali sťažnosť po tom, čo ich dcéry boli nútené prezliekať sa v šatni s biologickým mužom, ktorý sa identifikuje ako transgender. Keď odmietli, čelili disciplinárnym opatreniam. Študentky vyjadrili nepohodlie a rozpaky z prítomnosti mužského študenta v dievčenskej šatni, no administratíva školy nekonala. Telocvikár im dokonca povedal, že ich nesúhlas by mohol byť považovaný za šikanovanie. Nikolás Puchter, otec jednej zo študentiek, uviedol, že rodičia posielajú svoje deti do školy, aby sa učili v bezpečnom prostredí, ale to sa tu nestalo. Moja dcéra bola potrestaná za to, že sa postavila za svoje súkromie a bezpečnosť. Pobúrenie rodičov vyvolali automaty na tampóny v chlapčenských toaletách na základných školách v San Diegu. Vyplýva to z požiadaviek kalifornského zákona o menštruačnej rovnosti. Zákon z roku 2021 vyžaduje, aby verejné školy od 3. ročníka zabezpečili bezplatné menštruačné produkty vo všetkých toaletách, vrátane minimálne jednej chlapčenskej toalety. Cieľom legislatívy je zabezpečiť dostupnosť týchto produktov pre všetkých študentov, ktorí ich môžu potrebovať, vrátane transgender chlapcov a nebinárnych študentov. Príbeh o tampónoch sa dostal na verejnosť potom, čo Brit Mayerová, konzervatívna aktivistka z Južnej Kalifornie, zverejnila internú správu zo školského obvodu Vista Unified School District. Toto je mentálna vojna zameraná na vaše deti, dotovaná z vašich daní, napísala vtedy Mayerová. Čínsky kaligraf Kai Heping vytvoril ručne písaný zvitok Biblie s dĺžkou takmer 2700 metrov. Predstavený bol 19. februára 2025 v meste Banksy v rámci ambície o zápis do Guinnessovej knihy rekordov. Dielo pozostáva z 91 zväzkov, každý s dĺžkou takmer 30 metrov a šírkou 33 cm, pričom obsahuje celkovo približne 931 689 znakov.
Kaj strávil 6 rokov ručným prepisovaním Biblie, pričom použil polokurzívne písmo a tradičné čínske znaky, formatované do zvislých stĺpcov na polozrelom ryžovom papieri. Hoci nie je kresťan, Kaj uviedol, že duchovné hodnoty obsiahnuté v Biblii ako láska, radosť, pokoj a trpezlivosť sú v súlade s podstatou tradičnej čínskej kultúry. Počas procesu kopírovania čelil zdravotným problémom, vrátane zhoršenia zraku, ale napriek tomu pokračoval vo svojej práci. To bolo všetko z dnešných správ. Ďakujeme za pozornosť a prajeme všetko dobré.